Dnes je to 31 rokov, čo svätý Jan Pavol II slávil svetú omšu na Vajnorskom letisku. Navštívil Slovensko práve na týchto miestach. Týkalo sa to našej farnosti, Vajnorskej farnosti. Takáto návšteva sa plánuje zvyčajne veľmi dlho a práve bolo vidieť a je možné vidieť to nadšenie aj na dobových záberoch alebo na historických záberoch z toho obdobia, aké nadšenie bolo v tvárach ľudí, pretože Svetý Otec prišiel pomerne rýchlo a ako pri rozlúčke povedal, bola to krátka návšteva, ale veľmi srdečná. Bolo nadšenie po nežnej revolúcii a 22. apríla 1990 Svetý Otec Jan Pavel II prišiel sem. Taký jeho duchovný odkaz, možno čo nám tedy zanechal, hovoril, že nebolo to predtým možné a nemožné sa stalo možným. Vyjadril, že vie, že sa utiekame k sedem bolesnej panne Márii ako k našej matke. Mimochodom, aj tento náš kostol tu vo Vajneroch je zasvetený sedem bolesnej Pane Mári. A potom vyzdvihol Sv. Jan Pavol II lásku slovenského ľudu k rímskému biskupovi, k svetému otcovi. Odozdal nám taký odkaz, aby sme v týchto tejto dvojakej láske, láske k Božej Matke sedem bolesnej Pane Márii a v láske k rímskému biskupovi Svetému Otcovi vytrvali a pokračovali. To môže byť taký odkaz aj pre nás, milí priatelia, aj v týchto časoch.